Niektoré budovy sú jasnými palácmi, iné zasa na to nevyzerajú a pritom sú tiež palácmi. A potom sa nájdú aj také, ktoré sa na paláce len hrajú. Tie najhodnostnejšie budovy v Košiciach, a bude ich takmer 10, vám ukážeme na najbližšej potulke mestom. Som v najhodnostnejšej budove, ktorú máme v Košiciach, palácová budova. Jej interiér sa nedá pozrieť za 20 sekúnd na tomto videu. Potrebujete na ňo aspoň potulku.